Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Jetým. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Pušná ruvačka. Zostan nažive 2 minúty v týchto vražedných kaňonoch. Obťažnosť a tvoja odmena sa po každej výhre zvyšuje. Ak však prehráš, ďalšiu šancu dostaneš až o deň. The night is dark. Použijeme Penderu čarokliatbovú a jej viničové žezlo nám prináša možnosť povolať burlov. Jej rukavica nám prináša možnosť použiť zreťazený blesk. Kniha, nesvetá kniha 5 nám umožňuje použiť kúzlo, ktorým dostaneme späť tela nepriateľov ako zombie, budú bojovať na našej strane a tiež môžeme povolať aj kostry. No a potom ešte využijeme vlastnosti, ktoré patria ku Pendere, a to sú vlastnosti Mana Blast a zresetovanie ukludnenia. Najskôr si definujeme funkciu, pomocou ktorej povoláme pre Penderu obradcov, ktorí ju budú brániť. Budú to jazdcovia na Gryfinoch a vojaci. Takže definujeme funkciu obrana. Vytvoríme si pole tých možných našich obrancov. Prvým prvkom toho pola bude jazdec na Gryfinovi, pretože budeme tých jej obrancov povolávať striedavo. Raz povoláme jazdca na Gryfinovi, je raz vojaka a tak stále do kolečka. To dosiahneme vďaka nasledujúcim riadkom kódu. To sa bude rovnať z pola obranci. Si vyberieme taký index, ktorý dostaneme tak, že dĺžku pola vytvorené, ktoré obsahuje všetko to, čo naša hrdinka povolala, všetkých obrancov, ktorých povolala, že dĺžku pola povolancov vydelíme so zvyškom dvomi. No, toto znamená, že na začiatku je dĺžka toho pola 0, deleno 2 je 0, zvyšok je 0. Toto znamená zvyšok po celočíselnom delení. Takže najskôr povoláme Griffin Ridera, pretože jeho index je 0. Keď tú funkciu zavoláme znova, už bude pole povolancov, pole vytvorených 1, 1 deleno 2 je 0, zvyšok 1. Takže povoláme obrancu s indexom 1, čiže vojaka. Pri ďalšom volaní už bude troška pola 2. 2 deleno 2 je 1, zvyšok 0. Opäť voláme Griffin Ridera, pretože ten má index v tom poli obrancov 0. A tak ďalej, bude to stále do kolečka 0, 1, 0, 1. Samozrejme musíme mať dostatok peňazí. To urobíme hneď na ďalšom riadku. Ak hodnota hrdinových peňazí je väčšia alebo rovná, ako je cena za povolanie buď Griffin Ridera alebo jazdca, tak vtedy toho obrancu povoláme príkazom povolať a povoláme kto. No a keď ho povoláme, tak by sme mu hneď mohli aj niečo prikázať. A na to si potrebujeme vytvoriť index. Nastavíme jeho hodnotu na 0. A tu prikážeme tomu povolancovi,
ku ktorému sa dostaneme cez to pole vytvorených. Tu máme celé pole, nás z neho zaujíma prvok s indexom i, ten prvok, ktorý sme práve vytvorili. A ten prvok nepoveríme útokom, ale poveríme ho obranou a poveríme ho obranou hrdinky. A musíme zvýšiť ten index o 1. A si to za chvíľu vyskúšame. Len najskôr presunieme našu hrdinku niekde sem. 84-72. Stĺpec 84, riadok 72 a potom v cykle val true budeme volať obranu. Vyskúšame si, či nám funguje obrana. Funguje. Objavil sa tu ten griffin, aj vojak, a zdržujú sa v okolí pendery. Teraz pridáme nájdenie najbližšieho nepriateľa. Ten nepriateľ bude tak pendera na neho zaútočí, teraz ideme povolať nejakých útočníkov, takže ak je pripravené povolávanie burla, tak ho povoláme. Je 14 hodín 30 minút. Ak je pripravená možnosť zresetovať cooldown, to aj použijeme a použijeme to pre zresetovanie ukludnenia, pre povolávanie burla, aby sme mali čo najviac útočníkov. Ďalej môžeme použiť aj Mana Blast. Tam dáme, že ak je pripravený Blast. Vždy keď ten názov sa skladá z viacerých slov, tu pri tom pripravený použijeme pomočku a tu dáme podmienku a je nejaký nepriateľ a vzdialenosť k nemu je menšia ako 11, tak použijeme ten Mana Blast. Ešte môžeme použiť aj ten zreťazený blesk. Opäť dáme tú pomočku. Tiež budeme potrebovať nepriateľa, dáme to isté.
použijeme. Teraz ešte využijeme tú nesvetú knihu a budeme povolávať tie kostričky. Vždy zistujeme, či je to pripravené, aby sme nezablokovali naše akcie na dlhšiu dobu. Takže povoláme tie kostry. No a ešte využijeme aj toto, že nepriateľov, mŕtvych nepriateľov premeníme na zombie. A tie zombie budú bojovať na našej strane. Tam potrebujeme, aby už niekto bol mŕtvy. Takže dáme tam enemy. Vyskúšame, či to funguje. Poslať a dúfame, že to dopadne podobne ako po stlačení tlačítka spustiť. Tu vidíme tých mojich alebo penderiných obrancov. Tu máme kostry. Vyzerá to dobre. Máme pomerne veľkú armádu. Cool combat. Mali by sme vyhrať. No teraz je to totálne neprehľadné. Zaslúžená odmena.